Quick Start Unboxing. Vítame všetkých na našom kanáli. V tomto videu sa dozviete, ako rýchlo a bez námahy nastaviť systém LarniTech. Nastavenie sa bude vykonávať pomocou ukážkovej kazety. Tréningová súprava obsahuje demonstračný kufrík a škatulu s niekoľkými dodatočnými súčasťami. Škatula obsahuje nasledujúce komponenty. Napájacia jednotka s USB portom typu C, ktorá podporuje technológiu Power Delivery. Powerbanka s displejom a výstupným portom typu C, ktorú možno použiť na napájanie demonstračného kufríka. Kábel typu C s indikátorom spotreby energie. Káble zbernice CAN. Demonstračná doska obsahujúca modul BVLC02 s dvomi LED svetlami, štyrmi tlačidlami s podsvietením a pripojeným snímačom teploty. Ukážkový kufrík obsahuje nasledujúce komponenty. Metaforza 2 obsahuje 10 kanálov relé s pripojenými kontrolkami LED, ktoré indikujú ich aktuálny stav. 4 stmievateľné kanály s pripojenými stmievateľnými LED svetlami. 24 vstupných kanálov, ku ktorým je pripojených 6 tlačidiel a 4 prepínače na imitáciu rôznych senzorov. Vstupné kanály pre snímače teploty s jedným pripojeným snímačom. Zbernica CAN na pripojenie ďalších zariadení. Sú k nej pripojené ďalšie moduly ukážkovej kazety, ako aj 2 porty na pripojenie externých zariadení. DVIO modul. Tento modul má 14 univerzálnych vstupných výstupných kanálov, ku ktorým sú pripojené tieto položky. Štvorkanálový pás RGBV pripojený cez prúdový zosilňovač AMP5V4. Pásik s nasmerovanými svetlami LED. Každé z týchto LED svetiel môže svietiť vlastnou farbou. Snímač teploty a 2 tlačidlá s podsvietením. MediaPoint FEMP s dvomi produktormi. Senzor typu 6 v 1 CVCO2, ktorý meria úroveň pohybu, osvetlenie, teplotu, vlhkosť, úroveň CO2 a ktorý má infračervený vysielač. Štvorpalcový panel senzorov LCP4, ktorý môže zobrazovať bežné rozhranie alebo rozhranie prispôsobené pre nástenné panely. Vo vnútri skrine sa nachádza ovládací modul BVSV24, ku ktorému je pripojená 6-tlačidlová 24-voltová klávesnica Jung. A router Wi-Fi, ktorý sa dá pripojiť k internetu buď cez Ethernetový port na prednom paneli skrinky, alebo cez dostupnú Wi-Fi sieť. Na napájanie slúži port typu C, ktorý sa nachádza na prednom paneli. Všetky zariadenia nainštalované v ukážkovej kazete sú napájané napätím 20 V, ktoré je pre používateľa absolútne bezpečné. Pripojte napájací kábel a Ethernetový kábel. Ak nemáte možnosť pripojenia cez sieť Ethernet, neskôr vám v tomto videu ukážeme, ako pripojiť vstávaný smerovač k Wi-Fi sieti. Aby ste mohli pokračovať, je potrebné nainštalovať aplikáciu LarniTech do smartfónu alebo tabletu. Stačí naskenovať prvý QR kód z hornej časti kazety. Ak sa po inštalácii a spustení aplikácie pripojenie nevytvorí automaticky, musíte sa pripojiť k sieti Wi-Fi LarniTech Case 5G pomocou mobilného zariadenia. Následne spustnite aplikáciu a naskenujte prvý QR kód v časti pripojenia. Ak ukážková súprava nie je pripojená k internetu, je možné, že bude potrebné vypnúť prenos údajov v mobilnom zariadení. Hlavná obrazovka aplikácie má niekoľko kľúčových prvkov. V ľavom hornom rohu sa nachádza ponuka výber oblasti. Stačí kliknúť na jednu z dostupných oblastí, aby ste ju mohli spravovať. Ďalej sú to ikony, ktoré umožňujú vybrať vykonávacie prvky, snímače, klímu, multimédia, diaľkové ovládanie a kamery. V pravom rohu sa nachádza ikona pre doplnkovú ponuku. Vo vnútri ikony môžete vidieť aj stav aktuálneho pripojenia. Zapnutie alebo vypnutie vykonávacích prvkov sa vykonáva jednoduchým kliknutím. Ak chcete zmeniť úroveň osvetlenia, farbu svetiel alebo polohu žalúzií, použite dvojité kliknutie. Ak chcete získať prístup k histórii stavu tohto výkonného prvku alebo snímača, stlačte a podržte ikonu na 1 sekundu. Krátkým stlačením fyzických tlačidiel na paneli sa rozsvieti alebo zhasne kontrolka. Stlačením a podržaním tlačidla zmeníte jas svetla. Aby sme demonstrovali funkciu Plug and Play, otvoríme vykonávacie prvky v oblasti nastavenia a pripojíme modul k zbernici CAN. Systém automaticky rozpozná nový modul a pridá ho do oblasti nastavenie, kde môžeme nový modul okamžite ovládať.
tejto chvíli môžeme tieto vykonávacie prvky nastaviť. Pre tento účel vstúpte do doplnkového menu a aktivujte režim úprav stlačením príslušnej ikony. Momentálne sa nachádzame v režime úprav, čo je vidieť z príslušného oznámenia hornej časti obrazovky. Keď v tomto režime stlačíme a podržíme ikonu, môžeme ju presunúť medzi ostatné prvky a umiestniť ju do inej miestnosti tak, že ju umiestnime do ponuky výber oblasti a potom vyberieme oblasť, ktorú potrebujeme. Dlhým stlačením prvku sa spustí ponuka, ktorej nastavíme aktuálny prvok. V časti všeobecné môžeme zmeniť názov prvku, pridať preň hlasový príkaz, zmeniť ikonu alebo pridať prvok do obľúbených. Sekcia auto nám umožňuje aktivovať automatizáciu niekoľkými kliknutiami, ako aj nastaviť jej parametre. V časti plán môžeme určiť časový plán, kedy sa daný prvok zapne alebo vypne, a to aj pomocou času západu a východu slnka. Na karte prepínače môžete priradiť tlačidlo na ovládanie vykonávacieho prvku. Aby ste to mohli urobiť, stlačíme tlačidlo, ktoré potrebujeme priradiť. Systém ho zobrazí, na čo stlačíme tlačidlo priradiť a zmeníme, uložíme. Teraz toto tlačidlo ovláda daný vykonávací prvok. Na karte spínače sa nachádzajú aj ďalšie možnosti nastavenia tlačidiel. Môžeme napríklad naprogramovať, aby sa vykonávací prvok ovládal dvojitým alebo trojitým kliknutím na tlačidlo, ako aj definovať akciu, ktorú toto tlačidlo vykonáva, napríklad len zapnutie alebo len vypnutie vykonávacieho prvku. V tomto prípade nastavujeme tlačidlo tak, aby robilo nasledovné. Jedno kliknutie pôsobí prepnutie lampy, dvojité kliknutie ju zapne a trojité kliknutie ju vypne. Takto môže jedno tlačidlo vykonať až 5 rôznych akcií. Okrem toho si nastavíme základnú automatizáciu zapínania a vypínania vykonávacieho prvku pomocou snímača pohybu. Možnosť automatická perióda nastavuje čas, na ktorý je automatizácia vypnutá po manuálnom ovládaní vykonávacieho prvku. Na naše demonstračné účely ju nastavíme na 0. Potom aktivujeme automatiku, aby sa vykonávací prvok zapol po zistení pohybu. Vyberieme snímač pohybu a úroveň pohybu. Môžeme vybrať aj svetelný senzor a jeho parametre. Teraz aktivujeme vypnutie vykonávacieho prvku. Ak nie je zaznamenaný žiadny pohyb, vyberieme ten istý snímač, nastavíme nižšiu pravú hodnotu a minimálny čas. Tieto zmeny uložíme. K ikone vykonávacieho prvku sa pridá dodatočná ikona A, čo znamená, že preň bola nastavená automatizácia. Teraz sa lampa zapne, keď sa zistí pohyb a okamžite sa vypne, keď sa žiadny pohyb nezistí. Poďme si vytvoriť svetelnú schému. Na to musíme vybrať príslušnú položku v doplnkovej ponuke. Túto svetelnú schému pomenujte. Na karte stav dlhým stlačením tlačidla pridajte svetla, ktoré chceme využiť vo svetelnej scéne a nastavte ich tak. Karty auto, plán, spínač sú rovnaké pre všetky vykonávacie prvky. Zmeny uložíme a novú vytvorenú svetelnú schému môžeme ihneď používať. Keď sa nachádzate v režime úprav, v doplnkovej ponuke sa nachádza ikona nastavenie. Tu na karte štruktúra vidíme ďalšie všetky oblasti. Môžeme vytvárať nové, premenovávať ich a tiež prvky presúvať. Na karte Mikrotik môžete vidieť aktuálne parametre svojho smerovača, ktoré môžete tiež pripojiť k miestnej Wi-Fi sieti. Za týmto účelom vstúpte do vedľajšej ponuky Wi-Fi siete, kliknite na konfiguráciu rozhrania VLAN 1, po ktorej vyberte režim stanica. Vyberte sieť Wi-Fi zoznamu dostupných a zadajte heslo pripojenia. Na karte zálohy si môžete pozrieť zoznam uložených konfigurácií, ktoré môžete v prípade potreby obnoviť. Pre cloudový prístup k zariadeniu nepotrebujete žiadne ďalšie nastavenia. Aplikácia zistí neprítomnosť systému, miestnej sieti a automaticky vytvorí pripojenie prostredníctvom cloudu. Ďakujeme vám za sledovanie tohto tutoriálu. Ak máte ďalšie otázky alebo potrebujete akúkoľvek pomoc, neváhajte sa obrátiť na náš tím technickej podpory.
Vidíme sa v ďalších epizódach.